Spolupráca. Tímová práca znamená spoluprácu s inými na dosiahnutie cieľa. Pri budovaní úžasného domčeka použili spoluprácu. Spolupráca. Ich tímová práca vyhrala hru. Spolupráca. Tímovo zhasli sviečky. Spolupráca. Taký obrovský sendvič zjesť spoločne. Tímová práca. Keď pracujete v tíme, dokážete úžasné veci. Oslava. Deň, kedy slávite svoje narodenie. Príšerky usporiadali pre malého modráčika prekvapivú narodeninovú oslavu. Výročie. Kužeľ a rod majú rovnaké narodeniny. Narodeniny. Ktorý deň máš narodeniny? More. Oceán. Oceán je obrovské teleso slanej vody, ktoré pokrýva väčšinu zeme. Asi ste už navštívili pláž. Skoro sme sa stratili v rozľahlých vodách oceánu. Dobré, že mám záložnú. Dobrodružstvá s písmenami. Spadol som do mora, keď sa pretrhla sieť. Oceánske habiny ukrývajú početné tajomstvá a záhady. More.